A je z východu? Z východu nie. Jaro Becker, Lacko Cmorej. To by bol show business. Tento druh umenia. To musí byť klasický tanec. Hovoríme tu o balete? Áno. Jožko Dolinský? Balet je nádherná záležitosť. Balet. Je to muž, choreograf? Muž, choreograf, balet. Ešte, či je fungujú? Či je ešte fungujúci funkčný tanečník? Funkčný tanečník už nie. Choreografia tomuto baletu sa venuje v Bratislave? Už nie. Tak Libor Vaculík. Počkaj, no tak ale taktože. Ešte v Košiciach môže byť tento. Je náš kamarát choreograf. To, že... Je aj choreograf. Aj režisér? Radašovský to môže byť ešte. A režisér nie. Nie. Mario Radačovský? Mario Radačovský, môže to byť. Jožko Dolinský. Spýtajte sa, či robil v Slovenskom národnom divadle. Pracoval v No a či tam bol šéfom baletu? A sám od seba som prišiel na otázku, že či tam bol šéfom baletu. Áno, bol tam šéfom baletu. Tak je to Mario Radačovský. A keďže vieme, že teda tam bol šéfom baletu a veľa tých možností už nemáme. Za z tých baletných umelcov. No nie, no tak stále v kondícii, ale bez toho, aby teda aktuálne vybehol na pódium. Tak vybehol si k nám, no. Vybehol k nám a dobre urobil, drahí priatelia, milí televizní diváci, vážni kolegovia. Áno, ďakujeme. Pán Mário Radačovský. Veľmi správne, áno. Pán Mário Radačovský. Hovorím správne, stále to platí, že šéf baletu Národného divadla v Brne? Áno. Áno. Stále to funguje takto? Áno, už 8 rokov. A teraz sa robí čo v tom zahraničí, v balete? To, čo na Slovensku v baletnom umení? Našťastie úplne nie. Ja viem, že kolegovia v Bratislave to majú ďaleko ťažšie, že vlastne boli dlhé mesiace bez toho tréningu a my sme pripravili dve premiéry. Vlastne my trénujeme dennodenne, ako keby sme hrali. Už sme začali predávať Biskupský dvor, čo je krásna, pod Petrovom, pod katedrálou krásne. Budeme hrať Pod holým nebom Romea a Júliu. A to už na to čakajú nielen diváci, ale pravdepodobne už aj baletní umelci. Je to naozaj tak, že už to skutočne je v nich, že poďme už to naše umenie ukázať ľuďom? Je to určite, všetci sme úplne... Už viete, že ťažko sa motivuje, pretože vlastne preto sme predurčení byť pred divákov, preto sme tam. A vlastne u toho tanca teraz, aby som sa, nechcem sa dotknúť ani činoherných kolegov skvelých, ani operných spevákov, v tom tanci je to ešte horšie, pretože naozaj rok bez fyzického pohybu, ako takého pravidelného, tak to je vlastne skoro až koniec kariéry pre niektorých. Na tomto som sa chcel opýtať, že či ten tréning je veľmi dôležitý pre nich. Či baletný umelec môže vynechať takúto dlhú šnúru, to znamená skoro rok netrénovania? To je nemožné. V podstate dámy to zvládnu, keď rodia, samozrejme, a keď sú tehotné a porodia, tak si to byť rýchle. Ale musia sa potom väčšinou do 6 mesiacov sa vracajú, dokonca moja priateľka osmolkyňa, tak tá porodila, to je z Balšáku, z Veľkého divadla z Moskvy, a ona porodila, myslím, v apríli a už koncom júna tancovala Labutie jazero. Takže to je taký extrém zase. Ale naozaj to je šport, to telo si musíte pestovať a vlastne ten vlak ide tak rýchlo, že pokiaľ chceme byť nejakej konkurencii a z konkurencie schopný, tak sa musíte udržovať, pretože to vám to ujde, proste tá kariéra ujde. Vy keď ste nastúpili do holandského baletu, vy ste tým precestovali celý svet. Ako sa mladý chlapec dostane do takéhoto súboru? To bol taký, akože vlastne, podľa mňa šťastie. Ja nechcem byť príliš skromný, ale... Vždy tam musí byť. Ja som zmeškal ten hlavný konkurs. A ja som vtedy reprezentoval Československo, vtedy ešte s Dáriou Klimentovou, s pani tanečnicou, nádhernou dámou v Japonsku na súťaži, kde sme skončili asi štvrtý na svete, a ja som zmeškal ten konkurs. A keď som sa vrátil, tak som napísal, oni ma dodatočne, pán Kilian ma chce vidieť každopádne, no a vlastne som tam išiel a stalo sa zázrak. A teraz rozmýšľam nad tým, že priznám sa, že ja som to obdivoval veľakrát, keď som bol na balete, ale v duchu som sa pýtal sám seba, že či by som to mohol robiť. A hovorím si, pozor, nie je to tým, že či by som mal na to talent, alebo nie. Samozrejme, že by som bol mladúčky ešte, že by som začal mať. Ale hovorím si, dobre, tak človek, ak má na to vlohy, tak áno, ale tie legíny by som nedal. Tie legíny majú tiež svoju poetiku. Záleží, ako ich vidíte. Tak samozrejme, že to je taký ten tvar, ktorý sme obtiahnutí až neviem kam. Takže to je taký ten pozostatok z toho 18. 19. storočia. Ale dnešný neoklasický moderný tanec, či už u Kliana, alebo aj tie vlastne moje choreografie a ďalších choreografov, už vlastne tancujeme takto, že vlastne ani nespoznáte zrazu
zrazu začneme tančiť a ľudia sú z toho príjemne prekvapení a šokovaní. A... Tak, Vlado, máš šancu tým pádom. Áno, nemusíš mať legíny. Nedáš legíny. Vy ste schválne to návyšom. Od malička ste cítili, že máte na to talent, alebo ste to vydreli? Ja som zrejme mal talent, ale viete, musíte mať hlavne trpezlivosť a pracovať. Žiadne skratky neexistujú v umení. Myslím si, že kolegovia úžasní tuto do Slovenského národného divadla. Iba na chvíľočku. To sa proste nedá. Dobré skratky nepozná. Nie len na Slovensku známy, ale všade vo svete známy pán Mário Radačovský, baletný umelec. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem moc. A ďakujeme samozrejme aj vám. Toto bolo dnešné Inkognito. Verím, že sa takto uvidíme aj pri ďalšom. Krásny večer všetkým. Jožko, ty len povedz kamarátom niečo. Vieš, ale že to nikomu nevykvákajú. Dobrý kámoši. Teraz splesol na operáciu. 7 zmeškaných hovorov. Počuli, že... Ale prežívate pleseň svojho života? Posledná pleseň. Pleseň môjho života. Posledná pleseň môjho života. Ja som urobil chybu, prichádzame, kam s plesňou na perách? Keď som vypil červené víno a s hľuzovkou som to zajedal. Čo je na tom zlé? Ujo režisér, ja keď v tejto chvíli nepôjdem na toaletu, tak to bude zúfale. Počkaj. Sáška, zašite sa, lebo Miško ide cikať. Nerob dlhé kroky, Michal. Nie, idem. Išak idem. A že zdržuje. Zadržujem.